Koniec svetovej vojny. Zaujímalo by ma, či si ľudia uvedomujú, do akého nového sveta sa prebudzajú. Treba poriadne osláviť. Chceme ísť len iba dvom. Môžeme? Viete dobre, že to nejde. Pusti ich. Mali by sme ich pustiť. Budúca kráľovná. Prekrásne. A jej mladšia sestra. Mua. Nádhera. Do jednej, ani o minútu neskôr. Zažijú v uliciach Londýna. Vonku oslavuje asi každý. Oveľa viac. Pôjdeme tancovať? Oh, áno. Ako si ich urodzení rodičia. Rozhodla si sa pokaziť mi večer. Myslela som si, že mi pomôžeš. Dokážu predstaviť. Stražie ich spoľahliví ľudia. Tak potom kde sú? Kde to som? Kinopremiére Kráľovská noc v sobotu o 20:35 na Jojke.